Predstavte si, že Veľká Morava bola ako puzzle, ktoré patrí viacerým národom. A my ho dnes skladáme bez toho, aby sme niekomu brali jeho dieliky. Vítajte pri objavovaní fascinujúcej histórie, ktorá spája, namiesto aby rozdeľovala. Ak ste na tomto kanáli noví, vítam vás. Volám sa Šubok a na tomto kanáli sa venujem histórii bez mýtov, bez emócií, ale s faktami. Ak vás tieto témy zaujímajú, budem rád, ak dáte odber, zapnete si zvonček a podporíte video lajkom alebo komentárom. Pomáha to algoritmu aj tomu, aby sa tieto videá dostali k ďalším ľuďom. Ak chcete moju tvorbu podporiť dlhodobo, môžete sa stať členmi kanála, prípadne ma podporiť cez odkaz pod videom. Je to dobrovoľné a slúži to výlučne na ďalšiu tvorbu takýchto videí. Poďme teraz na tému dnešného videa. Priatelia histórie, študenti, bádatelia a všetci, ktorých zaujíma naša spoločná minulosť, srdečne vás vítam. Dnes sa ponoríme do hlbín stredoveku, aby sme spoločne preskúmali jeden z najvýznamnejších a zároveň najčastejšie diskutovaných fenoménov našich dejín – Veľkú Moravu. Naším cieľom je predstaviť vám objektívny, poučný a informatívny pohľad na toto ranostredoveké kniežatstvo. Predstavte si, že Veľká Morava bola ako obrovské historické puzzle. Každý dielik patrí viacerým národom a my ho dnes skladáme bez toho, aby sme niekomu brali jeho časť. Vítajte pri pohľade na Veľkú Moravu bez mýtov a bez toho, aby sme kradli alebo popierali dejiny. Chceme vzdelávať, podnecovať diskusiu a šíriť osvetu o kultúrnom bohatstve, ktoré nám zanechala. Poďme sa najprv pozrieť na to, čo vlastne Veľká Morava bola a prečo je jej odkaz taký dôležitý. Vznikla v 9. storočí ako jedno z prvých významných slovanských kniežatstiev v strednej Európe. Jej korene siahajú do obdobia po rozpade avarského kaganátu, keď sa na území dnešnej Moravy a západného Slovenska začali formovať prvé mocenské centrá. Toto územie bolo strategicky dôležité, ležalo na križovatke obchodných ciest a bolo obývané rôznymi slovanskými kmeňmi. Práve tu sa začali spájať menšie kniežatstvá, čo viedlo k vzniku silného štátneho útvaru. Prvým známym vládcom, ktorý zjednotil moravské kmene, bol Mojmír I, ktorý položil základy budúcej ríše. Rozprestierala sa približne na území dnešného Slovenska, Moravy a časti Čiech, ale aj časti dnešného Maďarska a Rakúska. Bolo to multietnické územie, kde žili rôzne slovanské kmene a kde sa stretávali vplyvy z východu aj západu. Archeologické nálezy z lokalít ako Mikulčice, Staré Mesto či Nitra svedčia o vysokej úrovni remeselnej výroby a urbanizácie. Veľká Morava bola dôležitá nielen pre Slovákov, ale aj pre Čechov a ďalšie národy. Bola kolískou kresťanstva, kultúry a vzdelanosti v tomto regióne. Práve tu pôsobili Cyril a Metod, ktorí priniesli hlaholiku a šírili kresťanstvo. Ich misia mala obrovský dopad na rozvoj slovanskej písomnosti a liturgie. Ich príchod v roku 862 na pozvanie kniežaťa Rastislava nebol náhodný. Rastislav hľadal spôsob, ako posilniť nezávislosť svojej ríše od vplyvu východofranskej ríše a jej latinského kléru. Cyril a Metod priniesli nielen novú abecédu, hlaholiku, ale aj preklady biblických textov do staroslovienčiny, čím položili základy slovanskej literárnej tradície. Takže Veľká Morava je spoločným dedičstvom viacerých národov a nie je to len jedna národná záležitosť. Jej význam presahuje hranice moderných štátov a národností. Je to príbeh o zrode stredoeurópskej identity, o hľadaní vlastnej cesty medzi mocnými susedmi a o kultúrnom rozkvete, ktorý ovplyvnil celú oblasť. Misia Cyrila a Metoda bola pre Veľkú Moravu prelomová. Ich pôsobenie prinieslo nielen kresťanstvo v jazyku zrozumiteľnom pre miestne obyvateľstvo, ale aj rozvoj vzdelanosti a písomnej kultúry. Vznikla hlaholika, prvé slovanské písmo a s ňou aj prvé preklady náboženských textov. Tento krok bol revolučný, pretože umožnil šírenie vzdelania a duchovného života medzi širokými vrstvami obyvateľstva. Vznikli prvé školy a centrá pre vzdelávanie kňazov a pisárov. Veľká Morava sa tak stala jedným z najvýznamnejších centier slovanskej kultúry a vzdelanosti v Európe. Ich žiaci, ako Kliment a Naum, pokračovali v ich diele aj po vyhnaní z Veľkej Moravy, šíriac slovanskú liturgiu a písmo do Bulharska a ďalších slovanských krajín. Týmto spôsobom sa odkaz Veľkej Moravy a cyrilometodskej misie stal trvalou súčasťou európskych dejín. Je to príklad, ako kultúrna výmena a inovácia môžu prekročiť politické hranice.
Teraz sa pozrime na niektoré mýty, ktoré o Veľkej Morave kolujú a ktoré často vedú k nedorozumeniam. Je dôležité pristupovať k histórii objektívne, s rešpektom k faktom a bez nacionalistických predsudkov. Naším cieľom je rozptýliť nejasnosti a ponúknuť jasný poučný pohľad. Jeden z najrozšírenejších mýtov je, že Veľká Morava bola čisto slovenská alebo čisto česká. Nie, nebola. Bola to spoločná ríša, kde žili rôzne slovanské kmene, ktoré sa v tom čase ešte len formovali do budúcich národností. Používať moderné národné kategórie na 9. storočie je anachronizmus. V tom čase neexistovali Slováci ani Česi v dnešnom zmysle slova. Existovali Moravia, Nitrania, Česi a ďalšie kmene, ktoré mali spoločný slovanský pôvod a jazyk. Ich identita bola skôr kmeňová a regionálna. Preto je nesprávne prisvojovať si Veľkú Moravu výhradne pre jeden moderný národ. Na druhej strane je mýtom aj to, že Slováci s ňou nemajú nič spoločné. Majú, pretože to bolo územie, kde žili predkovia dnešných Slovákov, ale aj predkovia Čechov a ďalších národov. Územie dnešného Slovenska, najmä Nitrianske kniežatstvo, bolo integrálnou a veľmi dôležitou súčasťou Veľkej Moravy. Nitrianske kniežatstvo, ktoré bolo pripojené k Moravskému kniežatstvu, predstavovalo východnú časť ríše a bolo centrom moci kniežaťa Pribinu a neskôr Svätopluka. Archeologické nálezy z Nitry a okolia potvrdzujú jej významné postavenie. Preto je odkaz Veľkej Moravy neoddeliteľnou súčasťou slovenskej histórie. Historici dnes hovoria, že Veľká Morava je ako starý strom, z ktorého vyrástlo viacero vetiev. A je úplne v poriadku, že si z tohto stromu každý národ berie svoju časť histórie. Dôležité je, aby sme si uvedomili, že to nie je dôvod na spory, ale na pochopenie našej spoločnej minulosti. Ďalším mýtom je predstava o Veľkej Morave ako o obrovskej centralizovanej ríši, porovnateľnej s Franskou ríšou. V skutočnosti bola jej štruktúra skôr voľnejšou federáciou kniežatstiev s centrálnou mocou. Jej hranice sa menili a jej vplyv kolísal v závislosti od sily panovníka. Jej rozsah bol značný, ale nie taký, ako si ho niekedy predstavujeme na idealizovaných mapách. Bola to regionálna mocnosť, ktorá však dokázala odolávať tlakom z východofranskej ríše a úspešne šíriť vlastnú kultúru a vieru. Jej pád na začiatku 10. storočia bol spôsobený kombináciou vnútorných sporov a nájazdov starých Maďarov. Prečo je dôležité hovoriť o Veľkej Morave dnes? Pretože nám pomáha pochopiť korene našej kultúry, jazyka a identity. Je to príbeh o tom, ako sa naši predkovia snažili vybudovať vlastný štát a kultúru v turbulentnom období raného stredoveku. Je to príbeh o odolnosti, inovácii a hľadaní vlastnej cesty. Pre Čechov, Slovákov, ale aj pre širšiu verejnosť, historikov a študentov je Veľká Morava kľúčovým obdobím. Učí nás o vzájomných vplyvoch, o tom, ako sa kultúry prelínajú a ako sa formujú národy. Je to lekcia o tom, že história nie je čierno-biela a že jej interpretácia si vyžaduje nuancy a otvorenú myseľ. Diskusia o Veľkej Morave by nemala byť o tom, kto má na ňu väčšie právo, ale o tom, ako ju môžeme spoločne pochopiť a oceniť. Ako môžeme z jej odkazu čerpať inšpiráciu pre budovanie lepšej budúcnosti, kde sa rešpektuje rozmanitosť a spoločné dedičstvo. Je to príležitosť na dialóg a vzájomné obohatenie. Takže na záver, Veľká Morava nie je ani mýtus, ani niečo, čo by sme mali niekomu brať alebo popierať. Je to časť našej spoločnej histórie, ktorá nám pomáha pochopiť, odkiaľ pochádzame a čo nás spája. Namiesto toho, aby sme sa hádali o to, komu Veľká Morava patrí, môžeme ju vnímať ako spoločné dedičstvo, ktoré nás všetkých obohacuje. Jej odkaz je živý a relevantný aj dnes. Pripomína nám dôležitosť vzdelania, kultúrnej výmeny a hľadania spoločných hodnôt. Je to príbeh o tom, ako sa z kmeňových spoločenstiev rodili zárodky budúcich národov a štátov. Je to príbeh, ktorý si zaslúži byť poznaný a rešpektovaný v celej svojej komplexnosti. Ak sa vám toto video páčilo a chcete sa dozvedieť viac o našej bohatej histórii, nezabudnite stlačiť tlačidlo Páči sa mi to, prihlásiť sa na odber nášho kanála a zdieľať toto video so svojimi priateľmi. Vaša podpora nám pomáha šíriť osvetu a vzdelávať o dôležitých historických témach.
Zanechajte nám komentár s vašimi myšlienkami a otázkami, radi sa zapojíme do diskusie a spoločne budeme objavovať ďalšie fascinujúce kapitoly našich dejín. Ďakujem za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute.